ukázať svoj jazyk je vcelku jednoduché. Robia to väčšinou deti, keď sa chcú vtipne vyjadriť. Pri príležitosti Európskeho dňa jazykov ho na nás vytasila aj Zuzka Vačková a Karin Hajdu. S vizuálnym jazykovým kurzom sme začali priamo pred knihkupectvom. Perfekt! Pýtate sa, čo to nacvičujeme? Tak, aby sme vás dali do obrazu, Zuzana Vačková a Karin Hajdu sa stali ambasádorkami odbornej literatúry, konkrétne vizuálneho jazykového kurzu. These books sind sehr gut. Ja, natürlich. Jedna je tvárou angličtiny, druhá nemčiny a ak náhodou vy ešte tieto jazyky neovládate, hor sa do učenia. Akože ja s tou nemčinou mám veľmi, veľmi také vtipné situácie. Napríklad som bola na castingu v Rakúsku na jednu reklamu a bola som doškrabána od malých tigrikov, lebo som sa chodievala o ne starať a režisér sa ma pýtal, čo sa mi stalo, was passiert. A ja som nevedela povedať, ako sa povie, že tiger ma poškriabal, tak som povedala tiger had mi geškraben. Ale pochopil. No ja mám také, že please give me this poharation. Keď som nevedela absolútne nič, teraz viem trošku viac ako absolútne nič. Skúsme teda nový druh literatúry, ktorej sa stali tvárami, opísať napríklad po čínsky. No jasné, pozaj sa. Iba rukami. Ja neviem, čo to je, no, skús. Perfecto, perfect, musíš hlasno rozprávať, že ti nerozumejú, musíš hovoriť veľmi hlasno. Perfekt! Ešte za socíku chodila Zuzana do jazykovej školy, tam sa anglicky naučila celkom slušne. Aj dnes sú však rôzne možnosti, ako dať cudziemu jazyku aj vo svojom slovníku zelenú. Naozaj stačí si dať na nočný stolík knižku a do 2 mesiacov som fakt niekde ďalej. Netreba čítať, stačí mať na tom stolíku. Naučte sa hovoriť po anglicky, nemecky alebo pokojne aj čínsky. Podstatné je komunikovať a nehanbiť sa. Babi vám s tým určite pomôžu. Tiež kombinujem nemčinu s angličtinou, gestikulujem trošku, možno niekedy aj nakreslím, ale dohovorím sa. Sú ľudia, ktorí vedia miliónkrát lepšie ako ja, hanbia sa otvoriť tie ústa, osloviť niekoho v cudzom jazyku. Alexandra Orvíská, Televízia JOJ.